Ahojte, volám sa Mirka. Pripravila som pesničku Vybrané slova po M, ktorá je už druhou o týchto vybraných slovách. Opäť som vybrané slová v poradí, v akom ich budem spievať, napísala sem na papier. Poďme si ich prečítať. My, umyť, myš, mydlo. Mykať, umývadlo. Hmyz, hmíriť sa, míliť sa. Myjava, smyk, priesmyk. Mýto, myslieť, priemysel. Šmýkať sa a žmýkať. Tentokrát sa mi hodila melódia z pesničky Jedna druhej riekla. Skúsim vám ju zahrať. Tak, a teraz to ideme spojiť. Skúsime si pieseň pomaly zaspievať. Poďme na to. My umyť, myš, mydlo, mykať, umývadlo, hmyz, hmíriť sa, míliť sa, myjava, smyk, priesmyk, myto, myslieť, priemysel, šmýkať sa a žmýkať. Pesničku teda máme, ja vám prajem príjemné trénovanie a vidíme sa možno pri ďalšej piesni. Majte sa dobre, čaute.